Ráno stanem a cigáni volajú, volám Renkovi, že máme akciu, o koľko nám tí cigáni dajú. Necítím bolest, jsem cigán, dětská ratolec, není mi zima, jsem zlo... Dyk, more zachrana rovní. Ty jsi zase úplně, ty jsi ještě menší. Uhni, more. Čauko, kakauko. Dyk, more, zdravím. Ježko, Sonic. Dobrý den! Dobrý den. Ježko, Sonic, zdravím. Pane, čo si prosíte? Já všetko, železo. Železo tu nemáme, my tu máme vodu. Ale máte železo. Nemáme železo, pane, vy jste na hasičské stanice, nie v železárni. A kde je železáreň? Železáreň, taká tu není v městě. Tak to je problém. Viete, kde získáte železo? No, hovorte. Rozoberem Takže vaše hasičské záchranstvo. Pôjdete na policajné, do policajného oného tam, na stanicu Dyk, a... tam musí být veľa železa. Dyk, to musí být veľa železa, chlapci, more, A velitelstvo? Nejdeš do Gici Cigan, železo mi zobereš. Dyk, ale to je veľa Dneska železa. máme aj velitelstvo. A čau, Rolo. Dyk, more, jak pekne tu je veľa železa. Kde je ten malej, kde? Pomoc. Padej. Pomoc. Vidíte, zachranáři jsou rasistický proti mně. Jdeme se povídat důležité věci. Jdete vlastně děveč. Dyk, more, sedačky veľa železa. Počítače vidím. Ani pěbá stup děveč. Dyk, čau. Čau, jsem dement. Co jsi došel? Kradnu železo? Zdravím. Čo je? Ja som povedal, že nemajú... Já pozerám výcvik, zaučám se. Čo mám sa robiť? robí? Čo mám robiť, keď mi zhorí kuchyňa? Co je taký zmatek v tej Keď oného? zhorí kuchyňa, to zavoláte nás. Musí zobrať taký, že... Však ale vy, to mi hasíte Pozor, všetko. proste prejde sanitka. Ale ona chodí do druhou stranu, ne? Ja už cúvam, na bok bodsúva. Cigáň, No pomaly. cigáň, uhni. Pane, Počkaj, idem ťa navigovat. pokiaľ chcete železo, tak môžete... Vypadni ty železo tam máš. Šmolkou uhni, zrazíte záchranka. Poď. Daj hej ten moment. Pane, nehovorte mi šmolko, ja som Dobre. tatko šmolko. Ne Dobre, šmolko. už choď. Prepaď, pán Sonic. Nesep, tak ekaj po ňom a daj si dole tú prilbu.